Takže máme tu teraz ďalšiu časť produktov, ktoré máme od firmy Fox na našej predajni, respektíve na našom e-shope. Teraz sa pomaličky začneme venovať kempingu a v tomto osobitnom videu si predstavíme všetky stolíky alebo ukladacie priestory. Tak začnem vlastne s týmto Session Storage. Je to vlastne takýto stolík, ktorý je voľný do bivaku, najmä na dlhšie vychádzky, teda dlhšie rybačky, a jeho výhodou je, vrch môžete použiť klasicky ako stolík a spredu, respektíve aj z druhej strany máte znútra takéto úložné priestory a tu si viete dávať, ja neviem, či už potraviny, oblečenie alebo čokoľvek iné. Proste máte takú rybárskú komodu, alebo neviem, ako to mám nazvať. Taktiež z boku sú takéto ukladacie priestory, ja neviem, účel napríklad na telefón, peňaženku a také proste drobnosti, čo chcete mať po ruke. Ďalším stolíkom je tento klasický od Foxu Table, tomu nie je čo vytknúť, malé praktické rozmery, takto sa rýchlo sklapajú nožky. Nožky sú samozrejme teleskopické a na taký stolík príručný k posteli podľa mňa úplne fajn pomocník. Potom tu je tento two-tier BB Table, to znamená dvojposchodový stolík, teraz je jednoposchodový, ale prídem spravím čári-mári fuk a je dvojposchodový. Opäť tento stolík má teleskopické nožky, tak ako jeho menší brat. Ukážeme si to takto. Nožky sa samozrejme dajú pekne krásne sklapať, tým pádom z toho stolíka bude v sumári iba takáto tenká, nazvem to placka. No a toto si uložíme zatiaľ sem. Tak, tento si dáme na vrch. A potom tu je taká, nazvem to, kráľovská verzia Storage Session Table. Je to vlastne takýto široký stolík, je trocha nižší a opäť spredu má dva otvory, kde si viete podávať, ja neviem, či už potraviny alebo proste čokoľvek iné. Je tu fakt kopec miesta. Z tejto strany je taká zelená farba, z druhej strany je moskytiera, takže vlastne celý obsah tohto stolíka je chránený napríklad aj pred hlodavcami. Opäť na boku sú ukladacie priestory. No a aby som nezabudol, tak vlastne obe tieto stoliky s ukladacími priestormi sa zmestia do zhruba tejto tašky. Je to pomerne ľahké. Ako vidíte, tie stoliky napriek tomu, že sú veľké, sú podľa mňa fakt skladné. Dať ich úplne všade, takže určite odporúčam či už tento veľký stolík alebo také malé ako príručné stoliky. Nájdete ich samozrejme u nás v rybárskych potrebách Štefan Lutz, poprípade na našich e-shopoch.